Prišli ste ma poľutovať? Zbytočne. Lebo ja už som sa rozhodol a nefňukám. Pokiaľ žijem v tomto tele, ostanem sám sebou. A budem hrať v NHL. Viera síce má liečivé účinky, ale neviem, či to v tvojom prípade pomôže. Jasné, že pomôže. Radšej vykrvácam na ľade, ako by som sa mal vykašľať na hokej. Vieš, aký je rozdiel medzi hrdinom a blbcom? No, daj perlu. Asi taký, ako medzi zdravým chalanom a chorým hokejistom. Podľa vás sa mám vzdať? Prijať niečo, čo nemôžeš zmeniť, predsa neznamená, že sa vzdávaš. Mám sa vysrať na šport? To je tá vaša rada? Pozri, ja sa neviem vyliečiť, ale záleží mi na tebe. A toto je jediná vec, ktorú pre teba môžem urobiť. Čo je to? Cena útechy. Celoročná vstupenka do plavárne, čo je tu vedľa. Ja mám plávať. Hej, normálne vymeníš skupenstvo. Roztopíš ľad a vymeníš ho za vodu. A normálne zo seba môžeš vyplávať všetok ten smútok a hnev nad tým, že sa musíš vzdať hokeja. Lebo na vodu alergiu nemáš. Šport za šport, to čo je za kravina? Lember, bola drahá. Mám chuť si s tým akurát tak vytrieť riť. Pravda, keď sa poserieš z toho, čo ťa čaká, kvalitný hajzlák sa vždy zíde. Je to na tebe. Hej, hej, čo sa deje? Ten chlap ma tak vytočil. Kto? Kto asi? Ten premudrelý doktorko. Váš kamoš. Doktor Srnčík. Kúpil mi celoročnú permanentku na plávareň. Mám sa vykašľať na hokej a začať plávať. On ti kúpil permanentku, ale veď to je milé. Kúpil a povedal, že si s ňou môžem robiť, čo chcem, takže... Doktor Srnčík je super človek a dobrý lekár. A keď ti hovorí, že máš radšej plávať v bazéne, než vo vlastnom pote, tak by si ho mal posluchnúť. Vy ste to asi nepochopili. Ja bez hokeja nikdy šťastný nebudem. A chorý šťastný budeš? Tak to s tým plávaním aspoň skús. Škoda, že ste dáma, ja chcem byť slušný. Lebo chlapovi by som ukázal niečo iné. A choďte s týmito vašimi radami niekam, ja idem na hokej.